čakajú na teba. Nový život, nový čas, kráčaj ďalej, nie som snad tam. Snívaj veľké sny a vždy, otvor svoju dušu, stále dýchaj. Tieňou sa snav svet už vieš, negatívne myšlienky preč. Váha padá s odvahou, nový svet čaká tam vonku. Príjmi zmenu, púšťaj minulé. Svetlo v tebe žiada priestor, plastiky na osmej. Na nový život si pripravená.